No aute sme v Rakúsku v Rechnici, to je taká trať. Trať vyzerá skvelé, baví ma tá trať a najviac ma baví, jak šmíka. Idem šmíkom cez zákruty a ďakujem všetkým sponzorom, kvôli ktorým som sa mohol zosúčastniť MiniGP Austria Series. Takže ďakujem a držte mi všetci fanúšikovia palce. Čau! Mati. Áno. No čo? No, teším sa zase môj druhý závod v Rakúsku, takže áno, teším sa. A čo? Jak sa cítiš pred závodom? Cítim sa zase nervózne, ale už je to lepšie, ako keď som bol v Dlhej, prvý závod. Si si zvykol trošku? Aha, a teším sa na štart z 5. miesta top 5 najlepšie. Prví dvaja nám asi utečia a potom ja môžem byť 3., 4. alebo 5. Takže... Alebo 6. No. Takže mám po druhých závodoch a no dobre dopadli. Štartoval som 5., skončil som 5. Nestratil som žiadnu pozíciu, dal som si nový rekord 1:00:1:39. Takže to dobre. A hlavne najviac ma potešilo, že tento víkend bol skvelý, bolo to o závodení, aj som si natrénoval, ošúchal som trochu kolena, takže áno. A táto, jak ty hodnotíš tento tréning? No ja som veľmi spokojný. A keď ho máš tak hodnotiť, že koľko dávaš hviezdiček z 10? Ja tebe dávam 11 hviezdiček z 10. A tak ja si dávam 9,9 hviezdičky. Ne, ja som veľmi spokojný, lebo stále zrýchluješ a však o to nám ide. Je to prvá sezóna tvoja na tejto motorke a od februára na nej trénuješ a už si vlastne medzi tými najrýchlejšími. Jasné, že sú tam niektorí, tí prví dvaja idú úplne perfektne, ale však aj tam sa dostaneme za chvíľku. Podľa mňa týmto tvojim tempom tam za chvíľu budeš. Áno, a mám aj jednu takú, akože pre mňa je to smutná správa, ale pre vás to nemusí byť taká smutná, že je to môj posledný závod v kombinéze mojej, tam máte a v mojej peknej, krásnej motorke. Je to posledný závod, lebo tatino ju ide predávať a už ju vlastne aj predal. Takže je mi trochu za ňou smutno, ale proste veci sa dejú a je to normálne. Áno, ale prečo sme ju predali? Predali sme ju, aby sme mohli mať Evo. Dá sa povedať, je to v skratke Evo, ale celé to má byť evolúcia oválky. No. To znamená, že bude trošku rýchlejšia a budeš dlhšia, tlmiče väčšie. Budeš vedieť lepšie konkurovať tým najrýchlejším. My sme si mysleli, že prvú sezónu nám bude toto stačiť, táto motorka, ale trošku nám to asi pomôže, aby sme boli ešte bližšie. Áno, a potom ešte mám jednu správu pre vás, že dávam jedno vysvetlenie, prečo dávam 9,9 hviezdičky týmto pretekom, lebo prvý pretek bol skvelý, ale keby som v druhom závode sa držal za tretím a štvrtým, tak by som dal 10 hviezdiček. Je mi to trochu ľúto, že som nebol s tými. No tak dobre, tak na konci závodu si strácal 4 sekundy, to není taká katastrofa. Za mňa je to OK. Takže áno, a ozveme sa na ďalších pretekoch. Čau!
Drži dobre. Normal bu yaşasın. Ay, o oncuk o manyak olmasa gerçek ısınamayız.